2% pomáhame spolu. Za 22 rokov miliarda eur. Takouto sumou podporil mechanizmus daňovej asignácie projekty občianskeho sektora od roku 2002. Ročne sa o 2% uchádza 18 000 organizácií. Patríte k nim aj vy. Ako pomáhajú 2%? Občianske organizácie z týchto peňazí často suplujú štát. Vlani išlo najviac prostriedkov na podporu vzdelávania, ochranu zdravia a rozvoj športu. Bol veľmi ťažký pretek, pretože tu bolo veľa blata. Bez 2% by niektoré neziskové organizácie a ich príbeh zanikli. Dotklo by sa to niekoľko 100 000 ľudí, ktorí by zostali bez pomoci. Medzi top príjimateľov daňovej asignácie patria aj firemné nadácie. Tie získané peniaze prerozdeľujú ďalej a pridávajú k ním aj ďalšie zo svojho. Členovia asociácie firemných nadácií použili minulý rok až 96% zdrojov z asignácie na verejnoprospešný účel. Lebo sme my dobrí ľudia a nie zlí. 2% sú dôležitým zdrojom financovania neziskového sektora a jeho pomoci. Iniciatíva 2% Pomáhame spolu vznikla s cieľom chrániť mechanizmus 2%, aby mohol fungovať aj v budúcnosti. Aj vy ste súčasťou. Pridajte svoj príbeh a inšpirujte iných na www.pomahamespolu.sk.